Pri mikrofóne mám pretekárku z Bikini Fitness, Kuglerovú Ivetu. Dobre hovorím? Áno, dobre. Dobre. Ako sa ti páči dneska na súťaži? Tak zatiaľ som nadmieru spokojná, takže nie je čo riešiť. Si v tom zozname, ktorí postúpili? Našťastie áno, ale bála som sa trošku toho, že náhodou. Tak dlho vás organizátori naťahovali s tými výsledkami. Dobre, takže prvý cieľ asi splnený, postup do finále, ambície vo finále? No, tak určite, no chcela by som ťa aspoň do tých prvých troch miest, ale to je asi nemožné pri takej vysokej konkurencii, ale som rada, že som sa aspoň posunula do tej desiatky, takže uvidíme, čo ďalej. Ty si pred týždňom súťažila v Nitre a s akým výsledkom? V Nitre som skončila na štvrtom mieste, ale taktiež som veľmi spokojná, takže uvidíme, čo bude ďalej. O, nemala by si byť spokojná, oni ťa stále nechajú pod... Ja chcem ísť vyššie, vyššie, ale tak musím sa uspokojiť to, čo bolo a samozrejme, tie ciele sú stále. To je správny prístup. Dobre, ja by som sa chcel ešte opýtať vlastne, ja som sa pýtal, či si súťažila v bikini, či v body fitness, si povedala, že nie, venovala si sa nejakému inému športu predtým? Nie, nie, práve že vôbec nie, iba tak ako každý človek rekreačne, korčule, plávanie, bicykel, sem tam beh a tak som sa... Tak prečo bikini fitness? Tak pretože je to tak ospevované, že krásne ženské tela, pekné krivky, tak každá žena chce byť dokonalá. Tak... Viac sa ti páči ako body fitness? Už sa aj pohráva s takou myšlienkou, že neviem, jednoducho už tá svalová hmota je možno začína sa mi viac páčiť také vypracovanejšie tela ako predtým, takže neviem, ale zatiaľ chcem radšej ostať bikini fitness, už som popletená, takže... Nie, ostáva v bikini. A nechybala by ti potom v tom body fitness tá prezentácia, ktorú máte v bikini? Tak, možno trošku. Je to naozaj také ženské tie bikini, takže bikini asi ostávam. Kto sa ti tu najviac páči z dievča? Sú tu aj nejaké reprezentantky? Alebo dajme tomu z tej profi kategórie. Máš niekoho takého, čo fakt... Profi? No tak teda z profi, tak našu Nikolku určite. No a... Tuto od nás amatériek, tak samozrejme stále Antovská. No a teraz ako nováčik tiež Sabinka Pleváková, takže šikovné baby stále. Ako vlastne dlho sa venuješ cvičeniu, v podstate ale takému priamo v posílke, že vlastne si povedala, že idem na súťaž, alebo ako prišla myšlienka, že vlastne ideš na súťaž? Tak už vlastne minulom septembri som prvýkrát začala chodiť na súťaže. Takže už možno tomu je asi taký rok, čo sa tak napevno venujem cvičeniu a tak celkovo, ale predtým som sa udržiavala, pretože som bola tučná, doslova do písmena. Takže asi tak ten rok, čo sa tak naplno venujem. Takže tvoja postava sa výrazne zmenila. Ako si ty spokojná s tvojou postavou a čo hovorí na to tvoje okolie? No tak moje okolie, samozrejme by sa chcelo tiež tak priblížiť mojej postave, ako som ja teraz, ale... Ja, či som spokojná, tak ešte by som chcela určite zúžiť pásik, no a neviem, treba, nech mi povie porota. Vieš, ak to je, na začiatku si spokojná s málom a potom človek chce viac a viac. To je pravda, áno. Ešte pred pol rokom som si myslela, že vyzerám super, ale jednoducho tie baby sú tak skvelé, že človek musí stále drieť, aby vyzeral ešte lepšie, takže... Najmä ste veľká konkurencia, je strašne veľa dievčat na tých pretekoch. Ako vlastne ty vnímaš svoje superky, ako zvládaš súťaž, si vystresovaná alebo v pohode, užívaš si to? No, či by som to zrovna užívala, neviem, ale tak sú chvíľky, kedy si to naozaj užívam a v strese som naozaj až keď stojím na pódiu, takže to je zrovna najhorší termín, ale tak. A ty si taký skôr tréningový typ alebo súťažný, radšej trénuješ a meníš sa alebo potom sa aj prezentuješ? Asi aj. Z každého niečo. Si rada, keď potom vidíš aj tie výsledky na tom pódiu a tie fotky a asi videa. Áno, určite. Čo ťa posúva ďalej vlastne? Prečo by si sa chcela zlepšovať? Je to len to také tvoje vnútorné alebo máš nejaké vyššie ciele? No, tak neviem, jednoducho ma to láka. Tým, že aj taká tá konkurencia, tak chcem byť stále lepšie, takže súťaživosť v sebe mám. Ale či to budem robiť dlhodobo počas niekoľkých rokov, to neviem. Momentálne sa venujem, pracujem ako osobná trenérka, takže určite aspoň chcem aj súťažiť popri tom. Nech dávam dobrý motív pre mojich klientov, no a tak...
čo na to klientky alebo klienti vlastne, keď ťa vidia, neviem, koľko chudneš, ale predpokladám, že tam tá zmena je, aj potom tá zmena, keď ťa vidia už na podiu upravenú v bikinách a tak ďalej. Aké sú ohlasy po súťaže? Po súťaže, no tak mala som aj zlé ohlasy, pretože včera mi povedala klientka, že vyzerám katastrofálne, že nech priberem, že toto je už veľmi zlé. Takže ako kedy, niektorí povedia, wow, super, dokonale, brúško, skvelé, ale niektorí sú zhrození, takže hlavne moja babka. Babka ti už peče koláče, aby si... Peče koláče, ale stále nešťastná, že nechcem u nej jesť, takže ale niekedy zhreším, takže... Predpokladám, že po súťaži prídeš k babke a asi si niečo dobre dáš, čo to bude? No, neviem, či to tak skoro bude, ešte až o také 2 týždne. Po revúcej. Aj po revúcej, ale dostala som vlastne, ponúkli mi možnosť štartovať teraz na majstrovstvách Európy. Takže až po tých majstrovstvách Európy, ak to všetko dobre dopadne. Tak gratulujem k nominácii. V podstate, s akými ambíciami by si odchádzala na tú Európu, len finále, alebo čo najlepšie sa ukázať? No tak ja už budem celá šťastná, ak vôbec sa dostanem do toho finále, takže aj keď si myslím, že to je možno nemožné, ale budem preto robiť maximum. Takže no ale určite by som chcela to prvé miesto, ale to, kto by to nechcel, takže... Tak držíme prsty, treba zamakať, vydržať tie 2 týždne, aj keď budú asi ťažké a dúfame, že to vyjde. No tak dúfam aj ja a ďakujem. A ja ďakujem.